Vítajte pri počúvaní inšpiračných myšlienok slávnej americkej autorky Louise Hayovej, ktoré odprezentovala na jednej zo svojich prednášok. Dnes preskúmame niektoré techniky, o ktorých som zistila, že nám pomáhajú učiť sa, ako mať rád samého seba. Ktokoľvek, kto študoval kurz zázrakov, vie, že sa v ňom hovorí: odpúšťaj a miluj ako seba samého. Viete, je to o láske k blížnemu ako k sebe samému. A na čo väčšina ľudí zabúda je na časť ako k sebe samému. Neznamená to iba miluj svojho blížneho. Nemôžete skutočne milovať svojho blížneho, pokiaľ sa nenaučíte milovať samého seba. A nie som si úplne istá, prečo sa bránime mať radi samých seba takých, akí sme. A pamätajte si, ak hovorím o láske k sebe, nemyslím tým márnivosť alebo arrogantnosť. Nie, to nie je láska to je strach. Hovorím iba o skutočnom rešpektovaní sa a staraní sa o seba ako o neuveriteľný zázrak, pretože každý z nás je skutočne nádhernou bytosťou, veľkolepým, božským vyjadrením života a toho si musíme byť vedomí. Ak sme si toho vedomí, tak je to, ako by sme boli v harmónii s celým vesmírom a všetko ľahko prúdi do nášho života. Takže, je potrebné, aby sme milovali nie len svojho blížneho, ale aj samých seba. A tam niekde by sme mali začať. Je zaujímavé, že sa tomu tak veľmi bránime. Dobre, dnes by som sa teda s vami rada podelila o niektoré svoje myšlienky o živote a o tom, ako môžete dosiahnuť stav, kedy skutočne máte radi samých seba keď si osvojíme návod na to, ako milovať samých seba a sme ochotní dôsledne sa ním riadiť, môžeme v našich životoch dosiahnuť úžasné zmeny. Viete, ja som veľmi jednoduchá dáma a mám veľmi jednoduchý návod na život. Niektorým ľuďom tento návod pripadá príliš zjednodušený, priam si myslia, že je jednoducho na smiech, ale stále znova a znova vidím, ako ho ľudia skúšajú a používajú a je úžasné, ako funguje. Teraz chcem, aby ste si zapamätali, že ak budete dnes počuť čo len jedinú vetu, ktorá vám pomôže zlepšiť kvalitu vášho života, tak je to skvelé. Nemusíte rozumieť všetkému, čo poviem. Nemusíte akceptovať všetko, čo poviem. Nemusíte to dokonca ani pochopiť. Čokoľvek, čo dnes budete počuť, prejde do vášho podvedomia a vy to v správny čas použijete alebo odmietnete. Viete, svoj život si vždy riadite sami. Môžete robiť, čo len chcete. Ja vám tu môžem rozprávať aj celé hodiny o všetkých možných nádherných myšlienkach, ale je len na vás, či ich chcete prijať. Svoj život si vždy riadime sami. Takže pozrime sa na to, čo môžeme urobiť. Dnes nášmu životu dodáme vyššiu kvalitu. Tak si to užíme. Niekedy si myslíme, že práca na sebe je taká vážna vec. Môžeme ju robiť vážne a aj s veľkým smútkom, ale môžeme ju robiť aj s veľkou radosťou. Takže, ak chcete mať radi samých seba, potom vám odporúčam začať desiatimi krokmi, ktoré som zostavila. Absolutnou jednotkou, najdôležitejším krokom zo všetkých je krok číslo 1. A ak ho naozaj pochopíte, nemusíte uplatňovať žiadne ďalšie kroky, pretože tie prídu automaticky. Prvým krokom je Prestaňte so všetkou kritikou. Prestaňte sa kritizovať raz a navždy. Nikdy viac to už nerobte. Slúbte si. Už to viac nebudem robiť. Roky roku ste sa kritizovali a ešte stále sa kritizujete kvôli tým istým veciam, pre ktoré ste sa kritizovali aj predtým. Takže zdá sa, že to nefunguje. Prečo teda nevyskúšať inú taktiku? Začnime tým, že ste dobrí, takí, akí ste a môžete uskutočniť zmeny. Pamätám si, aký to bol pre mňa objav, keď som zistila, že môžem vo svojom živote urobiť zmeny a nemusím byť pritom zlým človekom. Nemusela som byť zlá a potom niečo meniť. Mohla som byť taká, aká som a aj tak to zmeniť. Kritika nikdy nič nezmení. Takže zamietnite seba kritiku a príjmite sa presne taký, aký ste. Pamätajte si, mení sa každý, úplne každý. Keď sa kritizujete, vaše zmeny sa automaticky stávajú negatívnymi. Dostávate sa do negatívnych zmien. Ale keď sa akceptujete, je úžasné, aká je vaša zmena pozitívna. Naša schopnosť meniť sa, prispôsobiť sa a plynúť s prúdom života je našou liečivou silou. To je naša liečivá sila. Sme mocné bytosti a naša moc spočíva v tom, že si vyberáme myšlienky, ktoré si myslíme, že si vyberáme slova, ktoré vyslovujeme. Pretože naše myšlienky sú tvorivé, vytvárajú naše skúsenosti, prispievajú k všetkému, čo v živote robíme. Vy si vyberáte myšlienky, ktoré si myslíte, naozaj tak robíte. Niekedy si pomyslíme, o, myšlienky len tak presvištia, ale vy si ich skutočne vyberáte tak si vyberajte myšlienky, ktoré vás rozvíjajú. Vyberajte si myšlienky, ktoré vás povznášajú, ktoré vás povzbudzujú. Ak sa skutočne chcete mať radi, je nevyhnutné, aby ste sa prestali raz a navždy kritizovať. Úplne. Vy to dokážete. Určite to dokážete. Dajte si len predsavzatie, že toto by ste chceli dosiahnuť. Dobre. Krok číslo 2. Neubližujte si. Prosím vás, ak sa máte radi, nestrašte samých seba. Prestante sa terorizovať hroznými myšlienkami, pretože tým situáciu iba zhoršujete, nezlepšujete ju. Nerobte z bezvýznamnej situácie veľkého strašiaka a z desivej situácie ešte desivejšiu. Stojte vždy pri sebe. Taktož ide strašné. Ak to zvyknete robiť, odporúčam vám, aby ste s tým prestali. Jednoducho prestaňte. Viete, v noci, keď ležíme v posteli, si často stále dokola prehrávame ten istý problém a vytvárame si tie najhoršie možné scenáre. Robíme to, keď sme chorí. Niečo nás zabolí a my okamžite plánujeme pohreb. <laughs> Aha, zdá sa, že tu zo pár takých máme. Robíme to aj vo vzťahoch. Niekto nám nezavolá a my si okamžite pomyslíme, že nás nikto nemá rád a že už nikdy v živote žiaden vzťah mať nebudeme. A cítime sa opustení. Viete, robíme to aj v práci. Začujete bezvýznamnú poznámku a pomyslíte si, o Bože, oni ma vyhodia. Viete, my si tieto veci vytvárame. Zapamätajte si, tieto hrozné myšlienky sú afirmácie, avšak negatívne afirmácie. Ak ste si navykli vytvárať si v mysli negatívne myšlienky, ktoré vás znepokojujú, nájdete si predstavu niečoho, čo sa vám skutočne páči. Niečoho, čo máte veľmi radi. Môže to byť napríklad šport, západ slnka, nejaký krásny pohľad. Môžu to byť kvety, môže to byť čokoľvek. A použite to ako náhradu Vyberte si to ako svoju predstavu a prepnite na túto svoju predstavu vždy, keď vám napadne negatívna myšlienka alebo keď zistíte, že strašíte samých seba. Iba prepnite na túto svoju predstavu alebo myšlienku. Nehovorte si, nie, ja už na to nebudem viac myslieť. Budem myslieť na západ slnka alebo na vodopád alebo na krásnu jachtu alebo na hoci čo iné. Nech už si zvolíte akúkoľvek predstavu, ak na ňu za každým prepnete, negatívny zvyk zmeníte. Vyžaduje si to však tréning, vždy si to žiada trošku cviku. Majte sa natoľko radi, aby ste si prestali ubližovať hroznými myšlienkami. Tak prestaňte. Krok číslo 3. Znamená byť k sebe nežný, láskavý a trpezlivý. Jednoducho buďte nežný, láskavý a trpezlivý. Dobrým príkladom síly trpezlivosti je záhradník. Najprv má len kúsok zeme a potom pridá zo pár semienok a niekoľko rastliniek. Polieva ich, venuje im láskyplnú starostlivosť a žehná slnku. Spočiatku to vyzerá tak, že sa toho veľa nedeje, ale ak pokračuje v práci, ak je trpezlivý, veci sa zmenia. Záhrada sa zazelená a zakvitne. Ak si svoj život alebo svoju mysel predstavíte ako takú záhradu, aký druh záhrady by ste chceli mať, aké udalosti ste vo svojom živote chceli zažiť a aké semienka potrebujete zasadiť, aby sa to splnilo. Vyberiete si semienka, zvolíte si myšlienky, ktoré prispejú k vytvoreniu zážitkov, ktoré si vy ako záhradník želáte. Rada si predstavujem, že tieto myšlienky sadím do úrodnej zeme nášho podvedomia, kde dostávajú živiny a môžu rásť. A ak sa im venujete, ak sa o ne staráte, potom jedného dňa budete žať veľkolepú, hojnú a nádhernú úrodu vo forme všetkých vecí, ktoré chcete. Učíte sa novému spôsobu myslenia. Teraz si uvedomujem, že niektorí z vás na sebe už veľmi dlho pracujú, takže niektoré veci, ktoré dnes poviem, možno len upevnia to, čo už viete. Je možné, že niekoľkí z vás iba nastúpili na cestu seba poznávania a niektoré veci, ktoré poviem, budú znieť absurdne alebo sa im budete možno veľmi brániť. Avšak pamätajte si, odpor je súčasťou procesu uskutočňovania zmien. Už vtedy, keď sa pýtate, ako mať rád sám seba, ste sa začali učiť mať sa rád, pretože predtým by sa vám azda ani len nesnívalo o tom, že si takúto otázku vôbec položíte. Tam ste už začali. Takže... Buďte k sebe nežný a láskaví, buďte trpezliví, keď budete sadiť nové myšlienky do vašej mysle a kým sa budete učiť myslieť novým spôsobom. A pozor na Burinu. Burina je ako staré negatívne myšlienky. Vytrhnite ju čo najrychlejšie. Odstráňte tieto negatívne myšlienky hneď, ako si ich uvedomíte. Mali by ste sa k sebe správať ako k niekomu, koho, koho máte naozaj veľmi radi, alebo tak, ako by ste zaobchádzali s milým dieťatkom. Viete, robíte to pre seba. Je to dôležité. A je úplne v poriadku, keď robíte chyby, kým sa učíte. Nemusíte byť hneď dokonalí. Toľky z nás trpia perfekcionizmom a nedáme si šancu, aby sme sa niečo nové skutočne naučili. Pretože ak to počas prvých troch minút neurobíme perfektne, opäť sa domnievame, že nie sme dosť dobrí. Ale čokoľvek, čo sa budete učiť, si vyžaduje svoj čas. Keď začnete robiť niečo nové, nikdy to z počiatku nie je ono. Dobre, teraz od vás chcem, aby ste si zopli ruky. Iba na chvíľočku to urobte. <laughs> Neexistuje ani správny, ani nesprávny spôsob, ako to urobiť. Len si zopnite ruky a chcem, aby ste si všimli, ktorý palec je hore. Dobre? Ruky od seba oddelte a znovu ich zopnite, ale tak, aby bol hore druhý palec. Aký je to pocit? Cítite sa zvláštne, cítite sa. Čudne, cítite sa prihlúplo, možno sa dokonca cítite zle, je to tak. Dobre, teraz ruky znovu zopnite. Teraz ich oddelte a zase zopnite ruky tak, ako ste to urobili prvýkrát a zase oddelte a dajte si ich druhým spôsobom. A prvým spôsobom a druhým spôsobom a prvým a druhým a zadržte. A teraz, aký je to pocit? Asi to nie je až také zlé, však? Nie je to až také nepríjemné. Už si troška zvykáme. Možno by sme sa to mohli naučiť dokonca oboma spôsobmi. Práve tak je to so všetkým, čo sa učíme. Keď to skúsite prvýkrát, máte pocit, že to nie je dobré, že je to čudné, iné a okamžite máme sklon to posudzovať. Ale ak trocha potrenujeme, potom sa to môže stať normálnym a prirodzeným. Takže, ak začínate používať afirmácie alebo začínate meniť spôsob myslenia, vedzte, že potrebujete iba trocha cviku, trocha praxe, to je celé. Všetko za jeden deň nespravíte, nebudete sa absolútne milovať za jeden deň, ale ak sa každý deň dokážete mať o trošku viac radšej než predtým, tak o pol centimetra a každý deň o trošku viac a trošku viac a trošku viac a ešte trošku viac. Uvedomujete si, ako veľmi by ste sa mohli mať radi za dva alebo tri mesiace? <laughs> a jediné, čo ste urobili, bol ten pol cm každý deň, len malý, maličký kúsok. Je úžasné, že to chce každý deň len trošku viac lásky. Teraz môžete ráno vstať a povedať si, naozaj sa chcem mať rada viac než včera. Ak vyslovíte takéto tvrdenie, vesmír vás vypočuje a nájde spôsob, ako to uskutočniť. Dobre, krok číslo 4. Buďte k svojej mysli láskaví. Buďte k svojej mysli láskaví. Viete, seba nenávisť sú v skutočnosti len nenávisné myšlienky o sebe samom. Nič iné to nie je. A vy sa predsa nechcete nenávidieť za to, že máte myšlienky. Vy chcete tieto myšlienky jemne zmeniť. Zmente svoje myslenie. Ste hodní lásky. My všetci sme. Lásku si nemusíte zaslúžiť. Aj napriek tomu, ako boli niektorí z nás ako deti vychovávaní, naozaj lásku si nemusíte zaslúžiť. Vy si nemusíte zaslúžiť právo dýchať. Toto právo máte. Dýchať slobodne a naplno. Pretože existujete. A máte právo byť milovaní, pretože existujete. Nič viac robiť nemusíte. Sme hodní lásky, pretože existujeme. A toto si musíme uvedomiť a spraviť to pre seba pravdivým. Keď už hovoríme o myšlienkach, tak ja veľa rozprávam o afirmáciách. Musíme si pamätať, že každá myšlienka, ktorú si myslíme a každé slovo, ktoré vyslovíme, je afirmácia. Až príliš často sú tieto afirmácie negatívne a neuvedomujeme si, že tieto slova a tieto myšlienky formujú našu budúcnosť a naše zážitky. Keď hovoríme o tvorení afirmácií, tak hovoríme o vytváraní pozitívnych tvrdení, aby sme v našom živote vytvorili niečo nádherné a nové, alebo z neho niečo odstránili. Takže vytváranie afirmácií je jedným z najlepších spôsobov, ako byť k mysli láskavý, pretože tak vytvárate jednoznačné pozitívne tvrdenia, ktoré vás povznesú, namiesto toho, aby vás ubili. Svoje myšlienky teda považujte za niečo, čo vás má skôr pozdvihnúť, nie ničiť. A mnohí z nás majú vo zvyku ubíjať sa vlastnými myšlienkami. A ja viem, že som to určite robila. Pozitívne zmýšľanie o sebe samom predstavuje účinnú láskavosť, ktorá prináša nesmierne výsledky. Nesmierne výsledky. Mali by ste sa tiež naučiť rozlišovať medzi zodpovednosťou a vinou, Neupadajte rutinne do myšlienky, ach, keďže mám tento negatívny zážitok, musím byť zlá osoba. Je hrozné myslieť si to. Zodpovednosť je vedomá voľba, ako zareagujete na situáciu alebo nápad, aké myšlienky si vyberiete. Dobre, máte nejakú skúsenosť. Ako sa môžete z tejto skúsenosti poučiť? Alebo čo sa môžete z tejto skúsenosti naučiť? Doktor Bernie Siegel vo svojej knihe Pokoj, láska a uzdravenie píše, že tí ľudia, ktorí majú tzv. nevyliečiteľnú chorobu a vzdorujú nepriaznivým štatistickým vyhliadkam, majú niečo spoločné. Príjmajú zodpovednosť za rozhodnutia, ktoré ovplyvňujú ich život. Neobvinujú sa, ale príjmajú zodpovednosť. Viete, obviňovaním robíte zo seba zlých za to, že máte určité myšlienky alebo určité skúsenosti. Obviňovanie však vytvára pocit viny a pocit viny sa vždy domáha potrestania a potrestanie vytvára bolesť. Takže láskavosť voči sebe znamená skoncovať so všetkým obviňovaním, so všetkými pocitmi viny, so všetkými trestami a bolestiami. Reagujte na seba a na život lásky A ďalšou láskavosťou, ktorú si môžete dopriať, je oddych. Obyčajný oddych. Relaxácia je nevyhnutná, absolútne nevyhnutná pre proces uzdravovania. Liečivá energia v nás môže len ťažko voľne prúdiť, ak sme napätí a vystrašení. Je to, ako by sme jej bránili vstúpiť dnu. A pritom to zaberie iba minútku či dve párkrát za deň si uvoľniť telo a oddychovať. Kedykoľvek si môžete zatvoriť oči a zhlboka sa dva alebo trikrát nadýchnuť a len vypustiť akékoľvek napätie, ktoré máte v sebe. Poďme si to na chvíľku skúsiť. Zavrite oči a zhlboka sa nadýchnite. Vydýchnite a uvolnite sa. Iba sa uvolnite. A zopakujeme to ešte raz. Zhlboka sa nadýchnite a vypustite všetok strach, napätie a ešte raz sa nadýchnite. A ako vydychujete, zamerajte sa na svoje vnútro. A dokonca si možno aj pre seba potichu poviete, mám sa rada, všetko je v poriadku. A len si všímajte, o čo ľahšie je teraz vaše telo. A netrvalo to ani dve minútky. Ak by ste to robili niekoľkokrát za deň, pre telo je to druh energie. Je to v poriadku. Nemusíte prechádzať životom napätý a vystrašený. Môžete byť uvoľnený a aj tak zvládať čokoľvek potrebujete. Ďalej, láskavosť si môžete prejaviť aj meditáciou. Viete, v spoločnosti sa považuje meditácia za niečo mysteriózne a ťažko dosiahnutelné. A predsa je to jedna z najstarších a najjednoduchších metód, ktoré sú nám k dispozícii. Všetko, čo musíme urobiť, je len potichu sedieť alebo aj ležať, zavrieť si oči, zhlboka sa zopárkrát nadýchnuť a naše telo bude zasa automaticky oddychovať. Nemusíme sa do toho siliť, stane sa to len tak. A môžeme si opakovať slova ako láska, alebo pokoj, alebo uzdravenie, alebo čokoľvek, čo má pre nás význam. Môžeme si dokonca povedať, ľúbim sa, alebo odpúšťam, či je mi odpustené, alebo som ochotná sa učiť. A potom iba potichučky sete a vaše odpovede možno prídu okamžite alebo za deň či dva, alebo inokedy. Ja sa väčšinou len spýtam, čo je to, čo potrebujem vedieť. A potom iba čakám. A to, čo potrebujem vedieť, sa mi odhalí. Viete, nemusíte sa náhliť, len dovolte, aby sa veci diali. Pamätajte si, podstatou vašej mysle je myslenie. Vašu mysel nikdy práve od myslenia nezastavíte. Niektorí ľudia si myslia, že ak meditujú, ich mysel musí prestať myslieť. Vy však môžete tieto uháňajúce myšlienky spomaliť, len ich nechajte plynúť. Keď meditujete, môžete spozorovať niečo ako aha, to je myšlienka plná strachu a tam ide hnev alebo toto je katastrofa. Táto myšlienka predstavuje opustenie. Viete, ak týmto myšlienkam neprikladáte význam, tak len preplávajú ako obláčik za letného dňa. A vy ich iba pozorujete odchádzať. Nemôžete meditovať nesprávne. Hoci ako sa o to prvýkrát pokúsite, bude to pre vás správne. Začnite akokoľvek a dovolte, aby sa pre vás meditácia stala zvykom. Všetci máme v sebe ohromnú múdrosť. Verím, že všetky odpovede na všetky otázky, ktoré si kedy položíme, sú v nás. Na nešťastie väčšinu času sme takí uponáhlaní, vytvárame si nekonečné drámy a tomu hovoríme život, že si zabúdame dopriať dostatok času, aby sme sa stíšili a mohli sa počúvať. Meditácia poskytuje priestor, kde sa môžeme stíšiť a načúvať nášmu vnútornému ja a nikdy nebudete mať ani len potuchy o tom, aký ste múdri, dokým sa nestíšite a nebudete načúvať. Viete sa o seba postarať. Odpovede, ktoré pre seba potrebujete, naozaj máte. Spojte sa so sebou tým, že budete ticho sedieť. Prostredníctvom meditácie. Meditáciu môžete brať ako zameranie sa na váš vnútorný hlas. Je to niečo ako zameranie sa, počúvanie. Veľmi dôležitá je aj vizualizácia. Vytvoríte si jasný mentálny obraz alebo predstavu, ktorá umocní vaše pozitívne tvrdenia. Keď som mala rakovinu, predstavovala som si, ako priezračná chladná voda preteká mojim telom a vymýva chorobou zasiahnuté bunky a ako moje telo pozitívne reaguje a stáva sa silným a zdravým. Viem, že niektorí ľudia radi používajú vizualizáciu na boj s bunkami, chcú bojovať proti chorobným bunkám. Ja osobne nemám dobrý pocit z vytvárania vojny vo svojom tele. Myslím si, že je lepšie používať predstavu, ktorá rozpúšťa, tak ako slnko dokáže niečo roztopiť, alebo ako by niečo premenil kúzelník, alebo si vytvorte nejakú podobu lásky, aby ste dosiahli pozitívnu zmenu. Keď používate vizualizáciu, urobte to tak, aby bola pozitívna. Použite také predstavy, ktoré sa vám osvedčia. Vizualizovať dokáže každý. Každý vie opísať svoj domov alebo, alebo má erotické predstavy. Viete, ľudia, ktorí vravia, alebo ktorí si myslia, že neexistuje spojenie medzi telom a mysľou, očividne nikdy nemali erotické predstavy. Nie je to úžasné, čo dokáže mysel? Dobre. Takže Používajme tieto vizualizácie pozitívnym spôsobom, aby sme skutočne zlepšili to, čo robíme. Viete, tak ako používame negatívnu vizualizáciu, aby sme zlú situáciu ešte zhoršili, môžete použiť pozitívnu vizualizáciu, aby ste ju zlepšili. Dobre, krok číslo 5. Chváľte sa. Prosím, chváľte sa. Kritika oslabuje vnútorný elán a pochvala ho povznáša. Takže sa toľko chválte, koľko je len možné. Pri každej maličkosti si povedzte, ako dobre si počínate. Mnohí z nás odmietajú vynaložiť akúkoľvek námahu, aby si vytvorili dobrý život, pretože máme pocit, že si to nezaslúžime. Pocit, že si nezaslúžime, by mohol pochádzať od ľudí, ktorí nám to vraveli, keď sme boli mladí. Ale takisto by mohol pochádzať aj z niečoho tak prostého ako z obdobia, keď sme sa ako deti učili chodiť na nočník alebo keď nám odmietli dať zmrzlinu. Zaslúžiť si niečo nemá nič spoločné s tým, či máme v našom živote dobro. Ide o našu neochotu dobro prijať. Dovolte si prijať dobro bez ohľadu na to, či si myslíte, že si ho zaslúžite alebo nie. A viete, keď premyšľate o tom, či si niečo zaslúžite alebo nie, mám niekoľko otázok, ktoré by som sa vás rada opýtala, aby som vám pomohla zaslúžiť si dobro, ktoré je vo vesmíre. Čo je to, čo cítite, že si zaslúžite? Čo cítite, že si zaslúžite? Zaslúžite si lásku a radosť a všetko dobro? Alebo v hĺbke duše cítite, že si nič nezaslúžite? Prečo? Odkiaľ sa vzalo toto posolstvo? A ste ochotní sa ho vzdať? Čím ste ochotní ho nahradiť? Akým iným posolstvom by ste ho nahradili? Pretože zapamätajte si, tieto negatívne posolstvá, že si niečo nezaslúžite, alebo že nie ste niečoho hodný, to je len myšlienka. A myšlienka sa dá zmeniť. Čo je to, čo by ste chceli, čo teraz nemáte. Poprmyšľajte o tom a buďte celkom konkrétni v tom, čo chcete a čo si zaslúžite. Aké ste mali u vás doma pravidlá ohľadom zaslúženia si? Čo vám hovorili, že si nezaslúžite? Hovorili vám, že si zaslúžite poriadne vyplieskať? To je to posolstvo, ktoré ste ako dieťa dostali? Cítili vaši rodičia, že si zaslúžia? Že si zaslúžia dobré veci? Musíte za každým niečo urobiť preto, aby ste si niečo zaslúžili? A brali vám ako dieťaťu veci, keď ste urobili niečo nesprávne? Máte naozaj pocit, že si zaslúžite? Cítite sa dosť dobrý, dosť elegantný, dosť vysoký, dosť pekný, dosť bystrý a podobne? Aké presvedčenie vám bráni v tom, že si niečo zaslúžite? Veríte tomu, že nie ste dosť dobrý? Nie je dosť peňazí, Nikdy nič nedosiahnem, ešte nie som pripravený? Aké sú to presvedčenia, ktoré vám prekážajú, aby ste si skutočne zaslúžili? A posledná otázka, ktorá sa tohto týka, je, máte prečo žiť? Máte niečo. Prečo žiť? Aký je zmysel vášho života? A aký význam ste mu dali? Viete, ste tu z nejakého dôvodu. Neprišli sme sem len získať nové auto. V skutočnosti ste prišli za nejakým účelom. A aký je ten účel? Čo ste ochotní urobiť, aby ste zažili to dobré, ktoré si skutočne zaslúžite? Ste ochotní používať afirmácie? Ste ochotní vizualizovať? Ste ochotní sa tým zaoberať? Ste ochotní ľuďom odpustiť? Ste ochotní pravidelne relaxovať a meditovať? Koľko duševného úsilia ste ochotní venovať zmene vášho života? Toto sú otázky, ktoré si musíte položiť. Dobre, šiestý krok. Mať rád samého seba znamená, že sa povzbudíme. Nájdite si spôsoby, ako sa povzbudiť. Spojte sa s priateľmi a dovolte im, aby vám pomohli. Byť silným znamená požiadať o pomoc, keď ju potrebujete. Namiesto toho, aby ste skúšali všetko robiť sami a potom sa na seba hnevali, že to nezvládnete. Existuje toľko spôsobov pomoci. Môžu vám pomôcť priatelia, všade sú svojpomocné skupiny. A zdá sa, že v súčasnosti máme na takmer každý problém, ktorý existuje, programy pozostávajúce z 12 krokov. Som si istá, že takéto programy máte aj vy. My v Los Angeles ich určite máme. Existujú zoznamy všetkých aktivít, ktoré uskutočňujú. Niekde nájdete napríklad liečiteľské centra a pri mnohých kostoloch pracujú aj svojpomocné skupiny. Ak v nich nenájdete, čo hľadáte, môžete si dokonca založiť svoju vlastnú skupinu. Áno, založte si vlastnú svojpomocnú skupinu. Všetko, čo k tomu potrebujete, je medvedík a zo pár dobrých povzbudivých myšlienok. <laughs> ako si založíte takú svoj pomocnú skupinu? Viete, niektorí ľudia si myslia, že je to také ťažké. Radi by takúto skupinu mali, ale nechcú. Nevedia, ako sa to robí. Viete, stačí, keď budete dvaja, traja priatelia s rovnakým problémom a budete dodržiavať niekoľko pokynov. Ak to budete robiť s láskou v srdci, vaša skupinka sa rozrastie. Je to úžasné, vaša skupinka bude priťahovať ľudí ako magnet. A nerobte si starosti, keď máte takú skupinku a tá sa začne rozrastať. Nerobte si starosti s tým, kde sa budete stretávať, pretože vesmír tento priestor vždy nájde. Dobre číslo 7 je o láske k sebe. Buďte láskyplní k vašim negatívam. Buďte láskyplní k vašim negatívam. Vytvorili ste si každý jeden negatívny vzorec, každý zlozvik, všetko, čo vo vašom živote naplňalo nejakú potrebu. A fungovalo to. Každý v minulosti urobil negatívne rozhodnutia. Všetci sme tak urobili. Nikto však nemusí zotrvávať v slepej uličke. Dobrou správou je, že vždy máte na výber, môžete si vybrať znova. Vždy si môžete zvoliť, že opustíte starý vzorec a zvolíte si inú myšlienku, ktorá vás viac povzbudí a posilní. Keď starý negatívny vzorec opustíte s láskou, umožní vám to prejsť s ľahkosťou k novému pozitívnemu vzorcu. Je to tak oveľa jednoduchšie. Ale ak sa trestáte myšlienkami typu nenávidím svoju prácu, neznášam túto chorobu alebo nenávidím tento vzťah alebo čímkoľvek, čo vás spútava s tým, čo nenávidíte, tak neumožňujete, aby vám niečo nové a iné vstúpilo do života. Pozrite, ak v jednom kuse hovoríte, že neznášate svoju prácu, vesmír potom dostane takýto odkaz. Aha, nenávidí svoju prácu. Takže, ak dostanete novú prácu, garantujem vám, že zakrátko ju budete nenávidieť, pretože ste vyslali takýto odkaz. Myšlienky by ste mali prepúšťať s láskou. Prepustite s láskou čokoľvek, s čím nie ste teraz vo svojom živote spokojní. A potom dovolte, aby do vášho života vstúpilo niečo nové. A No to skutočne príde keď sa máte radi a zistíte, že sa nachádzate v negatívnej situácii. Môžete si povedať niečo ako som ochotná prepustiť z môjho vedomia vzorec, ktorý prispel k tejto okolnosti. A potom môžete povedať pozitívne tvrdenie. Napríklad, v mojom živote si naozaj zaslúžim len to dobré. Dovolujem liečivým silám a energii vesmíru, aby cez mňa prúdili a menili môj život k lepšiemu. Naše myšlienky a naše slova majú veľkú moc. Pamätajte si, nezáleží na tom, čo sa vo vašom živote deje, bez ohľadu na negatívnu situáciu, v ktorej sa práve nachádzate. Nikdy nie ste zlí. Nikdy nie ste zlí. Vždy robíte to, čo viete najlepšie, až pokým nenájdete lepší spôsob, ako situáciu riešiť. Veľmi sa mi páči, čo doktor John Harrison píše vo svojej knihe Miluj svoju chorobu. Hovorí, že je podstatné poblahoželať pacientovi k tomu, že si našiel najbezpečnejšie riešenie, ako si splniť svoje potreby. Pacient sa nikdy neodsudzuje za to, že podstúpil mnohonásobné operácie alebo mal veľa chorôb. V skutočnosti je to úplne opačne. Blahoželá sa mu. Musíme pochopiť, že čokoľvek v našom živote je, my sme k tomu prispeli, pretože my takto riešime situácie. A hnevať sa na seba za to, že to a ono sa deje v našom živote, nič nevyrieši, neprinesie to pozitívne zmeny. Všetko, čo je potrebné urobiť, je naplniť si naše potreby oveľa pozitívnejším spôsobom. To je to, na čo sa treba zamerať. Dobre, ďalším mocným nástrojom na uvoľnenie negatív, ktorých sa príliš dlho držíme, je humor – Niekedy na sebe tak tvrdo pracujeme, že sa zabúdame trošku odviazať. Viete, smiech je liečivý. Norman Kazn sa vyliečil zo svojej choroby iba pozeraním filmu o troch trpákoch. Presmial sa až k zdraveniu. Napísal o tom celú knihu. Dobre. Krok číslo 8. O tom, ako sa mať rád. Starajte sa o svoje telo. Je to dom, v ktorom žijete keď ste sa narodili, nasťahovali ste sa do tohto domu a keď túto planétu opustíte, tak sa z neho vysťahujete. Tak milujte dom, v ktorom bývate a starajte sa oň. Zvolte si druh cvičenia, ktorý vás baví, niečo, čo je pre vás zábavné a pozor na to, čo si dávate do tela. Na tejto planéte je užívanie drog veľmi rozšírené a stáva sa jedným z najobľúbenejších foriem úniku. Ak beriete drogy, neznamená to, že ste zlým človekom. Iba to, že ste nenašli pozitívnejší spôsob, ako naplniť svoje potreby. Viete, drogy nás lákajú a hovoria nám, poď sa so mnou pohrať, budete fajn. A je to pravda, aspoň teda z časti. Naozaj vám bude dobre. Cítite sa skvele, ale ide o to, že drogy menia našu realitu a čo na prvý pohľad nevidno, je strašná cena, ktorú musíte zaplatiť. Mám tým na mysli, že ak ich nejaký čas užívate, celkové zdravie sa prudko zhoršuje a vy sa po celý čas cítite príšerne. Okrem toho získali ste negatívnu závislosť a vtedy ľudia robia všeličo. Drogy nebezpečne znižujú náš obranný systém a na istej úrovni by vám ani len nenapadlo si ich vziať. Tlak rovesníkov nás môže prímeť vyskúšať drogy raz, ale ich opakované užívanie je niečo celkom iného. Viete, ešte som nestretla nikoho, kto by sa skutočne mal rád a bral drogy. Drogy berieme, pretože chceme uniknúť sebe a svojim pocitom. A všetko to zas začína tým, že sa nemáme radi a neocenujeme, kto sme. Tieto pocity, že nie sme dosť dobrí, si berieme z detstva a snažíme sa ich vymazať. Avšak táto metóda nikdy nefunguje pri drogách, alkohole alebo čomkoľvek, čo užívate. To vyprchá a my sa cítime ešte horšie než predtým a vtedy mávame aj veľký pocit viny. Takže je potrebné, aby ste vedeli, že je bezpečné pocity prežívať, že je to v poriadku priznať si pocity a precítiť ich je súčasťou našej lásky k sebe. Viete, pocity prídu a odídu, nezostávajú. Potrava, ktorú jeme. Potrava je skutočne pre naše telo palivom, napomáha vytvárať naše nové ja a dodáva nám dobrú energiu. A hoci niektorí z nás poznajú základy správnej výživy, ešte stále používame diety a potravu, aby sme sa potrestali. Je to len iný spôsob. Prejedáme sa, zajedáme naše pocity, vytvárame si obezitu, vytvárame si v našich životoch zdravotné problémy. Žiaľ, stávame sa národom, ktorý je závislý na nekvalitných potravinách. Zdá sa, že dovolujeme veľkým potravinárskym spoločnostiam a ich reklamám, aby ovplyvňovali naše stravovacie návyky. A samozrejme, lekári sa o výžive dokonca ani neučia. Ak sa chce lekár niečo o výžive naučiť, musí si pribrať ďalší predmet k študijnému programu. Takže lekári toho veľa o výžive nevedia. Dnešná medicína sa väčšinou zaoberá chirurgiou a liekmi, takže ak sa chceme skutočne niečo o výžive naučiť, musíme to vziať do vlastných rúk. Je to prejav našej lásky k sebe, keď si začneme uvedomovať, čo si vkladáme do úst a ako sa cítime. Viete, ak zjete obed a asi o hodinu sa vám chce spať, pýtate sa, čo som to len jedol. Možno som zjedol niečo, čo môjmu telu v danej chvíli neurobilo až takú dobrú službu. Začnite si všímať, čo vám pozitívnu energiu dodáva a čo nie, čo vám škodí. Môžeme to robiť sami metódou pokusov a omylov, alebo si nájsť dobrého odborníka na výživu, ktorý pozná niektoré odpovede, ktoré nám môžu skutočne pomôcť. A potom tu máme množstvo iných dobrých alternatívnych terapií, ktoré môžeme preskúmať. Zistite, čo je pre vás dobré, pretože pamätajte si, každé telo je iné a líši sa od ostatných. Pozrite sa okolo seba a uvidíte, neexistuje jedna vec, ktorá by bola dobrá pre všetkých. Viete, mojou oblúbenkyňou je akupunktúra. Existuje ale aj herbalógia, homeopatia, Bachová kvetová terapia, existujú rôzne druhy telesných cvičení a masáži, ďalej aromaterapia, terapia zvukom, a to je oblasť, ktorú teraz ja začínam skúmať, o tom, ako dokážu zvukové vlny urýchliť proces učenia a liečenia. Viete, nachádzame sa v dobe, keď sa nové technológie, ktoré teraz spoznávame, začínajú prepájať so starodávnymi liečebnými metódami. Myslím si, že potenciál je prenáramne obrovský. Prosto nekonečný, nekonečný. A myslím si, že v tomto období sa toho veľmi veľa naučíme. Takže o svoje telo sa dobre starajte. Je to prejav toho, že sa máme radi. A potom tu máme prácu so zrkadlom. Prácu so zrkadlom, ktorú tak veľmi milujem. Videla som veľmi veľa ľudí, ako si zmenili život len tým, že sa pozerali do zrkadla a vraveli si, milujem ťa, mám ťa naozaj, skutočne veľmi rada. Viete, z počiatku sa to môže zdať nepravdivé alebo čudné a môže to vyvolať smútok, hnev alebo strach, ale ak budeme pokračovať v tomto jednoduchom tvrdení, vždy keď stojíme pred zrkadlom, naša vnútorná energia sa začne meniť. Takto je oveľa jednoduchšie zanechať deštruktívne myšlienky a správanie a prijať samých seba ako prirodzene hodných lásky. Existuje niekoľko spôsobov, ako môžete cvičiť so zrkadlom. Mám veľmi rada, keď sa hneď ráno pozerám do zrkadla a hovorím si Milujem ťa. Čo pre teba dnes môžem urobiť, aby si bola šťastná? Ako ťa dnes môžem urobiť šťastnou? Pýtate sa to seba vôbec niekedy? obzvlášť hneď ráno. A potom načúvajte, načúvajte tomu, čo počujete. A stále načúvajte. Z počiatku možno nedostanete žiadne posolstvo, pretože ste si zvykli tak sa ubíjať, že nebudete vedieť, ako reagovať na prívetivú a láskyplnú myšlienku. Ale počúvajte aj naďalej a začnite sa učiť veriť si. Ak sa stane niečo nepríjemné, okamžite bežte k zrkadlu a povedzte – Mám ťa rada, aj tak ťa mám rada, pretože musíte si uvedomiť, že udalosti prichádzajú a odchádzajú, ale láska, ktorú máte k sebe, tá zostáva. A je najdôležitejšou vecou vo vašom živote. Nie sú to vaše momentálne zážitky, ale skutočnosť, že sa máte radi. Ak sa stane niečo úžasné, okamžite bežte k zrkadlu a povedzte, ďakujem, ďakujem, ďakujem vyjadrite si uznanie, že ste vytvorili takú nádhernú vec. A takisto si pred zrkadlom cvičte odpustenie. Hľadte si do očí a povedzte, odpúšťam ti. Odpúšťam ti, že pridlho zotrvávaš pri starých vzorcoch. Odpúšťam ti, že sa nemáš rada. Odpúšťam ti čokoľvek. Viete, sme na seba takí tvrdí, sme takí kritickí a tak veľmi sa odsudzujeme. Deptáme sa za každú chybičku bez ohľadu na to, aká je malá. Každý z nás môže každý deň odpúšťať. Niekedy sa pozriem do zrkadla a poviem si, je mi odpustené. Odpúšťam si a je mi odpustené. Odpúšťam a je mi odpustené. Viem, že to funguje oboma spôsobmi. V zrkadle sa môžete zhovárať aj s inými ľuďmi. V zrkadle povedzte ľuďom veci, ktoré by ste sa neodvážili povedať osobne. Viete... Môžete dať do poriadku všetky záležitosti, môžete odpustiť iným, môžete požiadať o lásku a uznanie. Je to úžasný spôsob komunikácie s vašimi rodičmi alebo s niekým, s kým máte vzťah. Zhovárajte sa v zrkadle s lekárom, rozprávajte sa v zrkadle so svojim šéfom. Môžete hovoriť všetky možné veci, ktoré ste sa inak báli povedať. Ale som toho názoru, že keď hovoríte so zrkadlom, vždy chcete nakoniec povedať, že to, čo skutočne chcete, je ich láska a uznanie. Pretože to je to, čo všetci chceme. Všetci chceme dostávať lásku a uznanie, nech sme ktokoľvek. A čím viac dávame, tým viac dostávame. Afirmácie použité pri práci so zrkadlom majú moc, pretože zrkadlo nám vždy vraví pravdu keď sa pozeráte do zrkadla a okamžite počujete negatívnu odozvu, je to takmer ako ako dar, pretože keď sa pozeráte do zrkadla a vravíte mám sa rada a počujete čo? žartuješ, to nemôže byť pravda. Viete, že je to len stará negatívna myšlienka, ktorá iba prechádza. Viete čo ja rada na to veľakrát odpovedám? Ďakujem, že si mi dala vedieť. Ďakujem, že si sa mi zverila. Keď tú negatívnu myšlienku máte, Neprikladajte jej veľký význam, alebo ak prichádza negatívne posolstvo, zmente ho na pozitívnu afirmáciu a nechajte ho odísť. Aspoň raz za deň sa pozrite do svojich očí a povedzte: Mám sa rada. Naozaj, naozaj sa mám rada. Mám sa rada. A požiadajte o to, aby ste sa mali radi dobre? Urobte to teraz. Nečakajte, kým sa uzdravíte, alebo kým schudnete, alebo dostanete novú prácu, alebo budete mať nový vzťah. Urobte to teraz a ako najlepšie viete. Ak ste teraz so sebou nespokojní a myslíte si to nič, budem sa mať rada, keď dostanem novú prácu, alebo schudnem, alebo si nájdem nový vzťah. Verte mi, vy schudnete, získate novú prácu, alebo budete mať nový vzťah a stále budete so sebou nespokojní, pretože nespokojnosť so sebou je návyk. Ak dokážete byť so sebou spokojný už teraz a dokážete sa už teraz mať rád a akceptovať sa, tak potom, keď vám do života vstúpi to dobré a prídu nové veci, dokážete sa z nich tešiť a skutočne si ich užiť. Tak nečakajte. Najdôležitejšie je byť ochotný. Iba ochotný. Som ochotná mať sa rada hneď teraz. Som ochotná dovoliť svojmu životu, aby sa zmenil. Som ochotná. Možno neviete ako, možno vás predstava, ako robíte všetky tieto veci, naplňa obavami a nepokojom. Ak je to na vás príliš, tak začnite len s tým, že si budete hovoriť iba som ochotná učiť sa, mať sa rada. Som ochotná učiť sa, mať sa rada. Verte mi, vesmír vás vypočuje, pretože vy aj Boh vždy hovoríte áno. Vaše podvedomie vždy hovorí áno a vy začnete dostávať pozitívne odpovede. A ako náhle sa naučíte mať sa radi a príjmať sa presne taký, aký ste, potom sa môžete učiť mať radi druhých a príjmať ich takých, akí sú. Nemôžeme druhých ľudí zmeniť. Iný spôsob, ako sa učiť mať sa rád, je prestať sa snažiť zmeniť druhých. Nechajte ich na pokoji. Mám tým na mysli, že keby sme len polovicu všetkej tej energie, ktorú vynakladáme na to, aby sme zmenili druhých, použili pre seba – my by sme mohli byť iní. A ak sa zmeníme my, zmení sa celý život. Nemôžeme sa učiť za druhých. Každý si musí prejsť životnými skúškami sám. Ale môžete sa učiť za seba. Za seba. Potrebujete sa naučiť mať sa toľko radi, aby vás seba ľudia alebo ľudia, ktorí sú negatívni, neznevažovali. Viete, oni majú právo na to, čo si myslia i na to, čo vo svojom živote chcú mať. Ale vy sa už nechcete nechať znevažovať a v prípade, že ste v kontakte so skutočne negatívnou osobou, ktorá sa zmeniť nechce, potom sa musíte mať dostatočne radi na to, aby ste odtiaľ odišli. Príliš často a príliš dlho zostávame v negatívnom vzťahu a dokonca v ňom znášame i zneužívanie, Dovolujeme, aby nás ponižovali. A keď tak robíme, vlastne si vravíme, nezaslúžim si lásku, radšej tu teda zostanem a budem akceptovať takéto správanie, pretože aj tak viem, že nik iný by ma nechcel. Viete, je to veľmi zlý pocit takto o sebe rozmýšľať. Kde sa ale v skutočnosti nachádza takéto chápanie, ponímanie tejto predstavy? Ono nepochádza od niekiaľ zvonku, ale môže byť jedine v nás. Keď však zmeníme to negatívne presvedčenie, ktoré o sebe máme, zistíme, že sa s nami zaobchádza inak. Viem, že to znie príliš zjednodušujúco a opakujem tú istú vec stále dookola, ale ja som úprimne presvedčená, že najrýchlejšou cestou ako zmeniť akýkoľvek problém v našom živote, je mať radi seba takých, akí sme. Je úžasné, ako sa potom menia vibrácie, ktoré vysielame, a tiež spôsob, akým na nás reagujú ľudia. Nemôžeme sa vyliečiť, pokiaľ sa skutočne nemáme radi taký, aký sme. Tak sa seba pýtajte. Ste ochotní mať sa radi? Ste ochotní? Keď sa skutočne máme radi, nemôžeme ubližovať sebe a nemôžeme ubližiť ani druhým. A toto je pre mňa odpoveď na vnútorný pokoj a svetový mier. Myslím si, že cieľom, pre ktorý sme všetci tu, je láska bez podmienok. A táto láska sa začína seba a seba láskou. Viete, na túto planétu ste prišli s určitým zámerom. Prišli ste sem naplniť seba a prišli ste vyjadriť lásku na najhlbšej úrovni. A keď túto planétu opustíte, jedinú vec, ktorú si vezmete so sebou, je vaša schopnosť milovať. Nič viac. Nevezmete si váš vzťah, nevezmete si vaše auto, bankový účet alebo prácu. Vezmete si vašu schopnosť milovať. Takže ako sa môžete mať viac radí? A ako môžete dať viac lásky tejto planéte, tomuto svetu? Za tú dobu, čo sa riadím zásadami a myšlienkami, ktoré som sa naučila, som si pre seba vytvorila súbor presvedčení. Tento súbor presvedčení som si nazvala moje základné presvedčenia. A moje presvedčenia veľmi dobre pre mňa pracujú. Sú jednoduché a zdá sa, že predsa pokrývajú všetky oblasti môjho života a tak sa chcem s vami o ne podeliť. Predovšetkým som presvedčená, že som vždy v bezpečí. Kamkoľvek idem, kdekoľvek som, som v bezpečí. To je jedno z mojich presvedčení. Vesmír sa o mňa stará a vedie ma a usmerňuje v každom okamihu. Tiež viem, že všetko, čo potrebujem vedieť, je mi odhalené. Nemusím sa urputne snažiť. Prichádza ku mne vedomosť, čohokoľvek, čo potrebujem vedieť. Počujem, čo potrebujem počuť. Ak mám niečo vedieť, odhalí sa mi to. Nemusím čítať noviny, nemusím pozerať správy v televízii alebo ich počúvať v rádiu, nemusím sa naplňať tými kecami. Ak mám niečo vedieť, príde to ku mne. A takisto vždy viem, že všetko, čo potrebujem, ku mne postupne príde v dokonalom čase a priestore. A opäť, nesnažím sa úporne namáhať, aby sa veci diali. Vyslovím svoje presvedčenie a nechám to tak. Veľmi sa mi páči predstava, že je to ako vesmírna kuchyňa a ja objednávam. A objednávku vybavuje šéf kuchár. Viete, je to pravda, keď, keď, pracujete s afirmáciami a podobnými vecami, často sa vtedy veľmi usilujeme o to, aby sa uskutočnili. Ale keď idete do reštaurácie a čašník alebo čašníčka prevezme vašu objednávku a odíde do kuchyne, nebežíte do kuchyne za ním, aby ste videli, čo sa deje. Predpokladáte, že o vašu objednávku je postarané. A viete, presne takisto by ste to mohli robiť s afirmáciami. Zvolíte si afirmáciu pre niečo, čo chcete a poviete, v pohode je o to postarané. Vždy, keď si na to spomeniete, budete vedieť, že je o to postarané. Takže ja sa zaoberám tým, čo mám pred sebou a viem, že to, čo je pre mňa správne, ku mne postupne príde v dokonalom čase a priestore. A do môjho života prichádza toľko dobrého. O niečo som požiadala a o niečom, o mnohom som ani len nesnívala. Keď sa máte radi, je úžasné, čo do vášho života prichádza. Fajn. Som tiež presvedčená o tom, že život je radosť a že je naplnený láskou. A keďže som si zvolila, že tomu budem veriť, stáva sa to pre mňa pravdivým. Ráno sa prebudzam s radosťou v srdci a nachádzam ju takmer všade, kam sa obrátim. Úlohou srdca je totiž láskyplne roznášať radosť po celom našom tele. A jediné, čo musíme urobiť, je odstrániť naše negatívne myšlienky a dovoliť, aby sa tak dialo. Čo dávame, to sa k nám vracia. Takže sa k nám vráti aj to, v čo veríte. Áno, verím tiež tomu, že som milujúca a milovaná a do všetkého vkladám srdce plné lásky tak veľmi, ako len dokážem. A toto sa musíme učiť všetci. Nerobíme tak vždy. Kedykoľvek zistím, že som zišla z cesty srdca, snažím sa priviesť samu seba naspäť, pretože keď rozdávam lásku, tak sa mi prirodzene mnohonásobne vracia. A v súčasnosti je v mojom živote toľko lásky, že je to až neuveriteľné. Nikdy by som si to nedokázala ani len predstaviť nikdy. Takisto viem, že sa mi darí kamkoľvek sa obrátim. Nikdy som nebola na peniaze. Vždy som sa seba pýtala, ako môžem pomôcť. Viem, že najrýchlejšia cesta, ako si zvýšiť príjem, spočíva v mentálnej práci, ktorú robíme. Presvedčenia, ktoré sme si zvolili za svoje, buď priťahujú alebo odpudzujú peniaze či iné formy blahobytu. Môj príjem sa neustále zvyšuje. Toto je ďalšia afirmácia, ktorú som sa rozhodla prijať ako súčasť môjho presvedčenia. Môj príjem sa neustále zvyšuje. Pretože to znamená, že za kýmkoľvek príjmom začnete, vždy sa môže zvyšovať. Takže sa mi darí, kamkoľvek sa obrátim a môj príjem sa neustále zvyšuje. Taktiež viem a verím, že som ochotná rásť a meniť sa. Viete, ja si nemyslím, že všetko viem. Nemyslím si o sebe, že som nejaký mudrc a že viem všetko. Viem, že existuje ešte veľmi veľa vecí, ktoré sa dajú naučiť a som si toho veľmi dobre vedomá. Som otvorená a prístupná novým myšlienkam, novému poznaniu a novému chápaniu. Teraz tomu umožňujem vstúpiť. A objavila som, že som ochotná opakovane posúvať svoj vnútorný rozmer. Bože môj, tak veľmi som sa za posledných 20 rokov zmenila. Som ochotná pozrieť sa na seba. Viem, že sa môžem stať väčšou, než som. Neverím, že sa z nás stávajú lepší ľudia, pretože to vždy naznačuje, že nie ste dosť dobrí. Ale myslím si, že dokážeme byť väčší, než sme teraz. Rásť a meniť sa je pritom také úžasné. Som ochotná zanechať všetko, čo mi už neslúži. Viem, že proces rastu a zmeny je len aspektom života. Ďalšiu vec, ktorú o sebe viem, je, že v mojom svete. Je všetko v poriadku. Ak viem, že v mojom svete je všetko v poriadku, potom príliš nezáleží na tom, ktorým smerom sa môj život bude uberať. Pretože vždy to bude dobré. Takže dôverujem životu, že ma zavedie tam, kam mám ísť. Verím, že vždy bude všetko pre moje najvyššie dobro a tieto presvedčenia mi slúžia. No a podľa akých presvedčení by ste chceli žiť vy? Vytvorte si pre seba súbor presvedčení, podľa ktorých by ste chceli žiť. Potom si ich začnite upevňovať a vedzte, že sú pre vás pravdivé. Pomôžu vám dostať sa tam, kam chcete. Vytvorenie súboru presvedčení, ktoré vám pomáhajú, je súčasťou lásky k sebe. Takže majte radi samých seba, majte radi druhých ľudí, vzdajte sa negatívnych vzorcov a negatívnych myšlienok. Milujte bezpodmienečnou láskou tak, ako len dokážete, pretože to nesmierne zmení váš život. Robte všetko preto, aby ste boli šťastní a aby ste si do života vniesli radosť. Dobre, a teraz by som chcela, aby sme si spravili malú meditáciu a precítili v sebe jej liečivú silu. Zavrite si oči. Nadýchnite sa. Nechajte zvuk hudby prúdiť vašou myslou, vašim telom. Hovorili sme o mnohých veciach. Na hladinu vyplávalo veľa otázok. Rozčerili sme stojaté vody a to je úžasné. Necháme len všetko usadiť. Nemusíte veriť všetkému nemusíte všetko prijať. Všetko, čo potrebujete, postupne výjde na povrch v dokonalom čase a priestore. Každý jeden z nás je schopný mať sa viac rád. Každý jeden z nás si zaslúži byť milovaný. Zaslúžime si dobrý život. Zaslúžime si byť zdraví, byť milovaný a lásky plný. Zaslúžime si mať sa dobre. A ten malý človečik v nás si zaslúži dospieť a žiť nádherný život. Vidíte samého seba, ako ste obklopení láskou. Vidíte seba, aký ste šťastný, zdravý a celistvý. A predstavujte si, aký život by ste chceli mať. Predstavte si všetky podrobnosti. Vedzte, že si to zaslúžite. Vytvorte si vizualizáciu so všetkými detailami a mentálny obraz, ktorý to celé umocňuje. A potom vezmite lásku z vášho srdca a nechajte ju prúdiť. Ne naplní vaše telo vychádza z vás po oboch stranách. Nechajte lásku prúdiť z ľavej strany do priestoru naľavo. Pošlite všetkému a všetkým povzbudivé myšlienky. Obklopte ich láskou a podporou a želajte im všetko dobré. Potom nechajte lásku z vášho srdca, aby sa presunula smerom napravo. Obklopte tento priestor a všetko, čo je v ňom, liečivou energiou a láskou a pokojom svetlom. A potom nechajte vašu lásku prúdiť po celej miestnosti. Do priestoru nad vami, pod vami. Nechajte ju prúdiť všade okolo vás. až vytvoríte nesmierne obrovský kruh lásky. Vy ste v ňom. Precíťte, ako láska v kruhu prúdi. Vychádza z vás. Vracia sa k vám znásobená. Láska. Je najmocnejšia liečivá látka, aká existuje. A vy ju necháte prúdiť znovu a znovu a znovu. Nechajte ju premývať vaše telo. Nechajte ju stále prúdiť. Ste v nádhernom krúhu lásky. Túto lásku si môžete odniesť so sebou, dať z nej svetu a môžete sa o ňu podeliť s každým, koho stretnete. Možno nie náhlas, ale potichu. Milujte seba. Milujte jeden druhého. Milujte túto planetu. A vedzte, že my sme jedno. My všetci. A tak to je. Ďakujem vám.